Takže dnes sa nachádzame v Nálepkove, dedinke na východe už, a ideme si dať Volovské vrchy, kopec Skalisko, jeden z najikonickejších vrchov, volovských vrchov a celoslovenského Rudohoria, a kúsok aj po hrebení, a uvidíme, kam nás to dneska zavedzie. Poďme na to. Z Nálepkova sa rýchlym zjazdom presúvame do vedľajšej obce Stará Voda. Tu nás už čaká stúpanie Starovodskou dolinou až na hrebeň Volovských vrchov. Z centra dediny je to vyše 11 km a prevýšenie 600 výškových metrov, čo sľubuje pohodové stúpanie. Začíname ešte po asfalte. Takže asi po 10 km sme oblečili z asfaltky a ideme po takejto peknej lesnej ceste už priamo na hrebeň Volovských vrchov. Na hrebeň Volovských vrchov sa napájame v sedle Krivé. Vedie tadiaľ už aj červená turistická trasa a súčasne cesta hrdinov SMP. Práve tu budeme nasledujúce kilometre kopírovať až do sedla Súľova. Po zvažniciach popod hrebeň obídeme akurát vrcholy Čertova hoľa a Peklisko. Čakajú nás horské chodníky, divoké lesy a nádherné scenérie. Len kúsok za sedlom je táto stará skriňa z Avie, ktorá vie poslúžiť ako improvizovaná útulňa a je ako vytrhnutá z filmu Útek do divočiny. Tak takom autobuse šiel na Aliaške, neviem, či si to videl? Asi nie. Skalisko je druhý najvyšší vrch Volovských vrchov po Zlatom stôle. Na vrchole sa nachádza pekná vápencová skala, ktorá vytrča asi 10 metrov nad okolitú kosodrevinu a poskytuje parádne výhľady. Na juhu vidno planiny Slovenského krasu, na západe Kráľovú hoľu, na severozápade Vysoké Tatry. Ale krásny singláčik na chatu Volovec. To je bomba. Takže po krátkej odbočke z Červenej hrebeňovky po žltej, po 2-kilometrovom peknom singletáči, ale s zopár prenášaním cez stromy, sa dostanete na chatu Volovec. Je to asi jediná chata vo Volovských vrchoch, ktorá je takto prístupná na ubytovanie aj občerstvenie, takže ako také príjemné posunie síl veľmi doporučujem. A my teda ideme ďalej. Kameň či koreň? Koreň. No, taký.
sedle Súľova sa napojíme na sieť cyklotrás, ktorými nás čaká už len zjazd do Hnileckej doliny a dojazd popri rieke Hnilec naspäť do Nálepkova. A sme naspäť. Volovské vrchy sú naozaj na slovenské pomery divoké, civilizácia je ďaleko, turistov minimum, bajkerov ešte menej. Zvážnice aj chodníky sú však v dobrom stave, terény unikátne, výhľady parádne. Cykloprechod z Nálepkova na skalisko sa preto naozaj oplatí.